Tento podcast vám prináša realitná kancelária Direct Real. Pohodlne sa ostate vo vašej pohovke a vypočujte si tú našu. Pohovka! Ahojte, vítajte v ďalšom dieli našej pohovky a mojim dnešným hostom je taká... Ty si taká kontroverzná postavička. Hej, Filip Sulik. Som. Čau. Servus. Servus. No, ja som tu mala aj tvojho tatka, Uh -huh. Pred tým, pred tebou. Aj som sa ho pýtala na teba, že čo si on o tebe vlastne myslí. Čo povedal? Že v pohode. V pohode? Uh -huh. A čo si ty čo myslíš? Čo hovoríš sú... na tie jeho nové dlhé, <laughs> dlhé blondiavé vlasy, čo si dal nedávno? Nedal, klameš. <laughs> uh, no povedz mi prosím ťa ty, že bol si od malička taký iný? Hej, bol som taký jemne autistický, keď som bol dieťa. Aha. A to ti ostalo? Hej, tak to autizmus ti neodíde. No, Dobre, povedz mi prosím ťa, v rámci tejto kontroverzie, hej, známy si tým, že proste nebereš si úplne servítku pred ústa. Je to niečo, čo je prirodzene v tebe, alebo to aj hľadáš. Je to niekedy násilu. Hej. hej. ale mám to aj v sebe, ja som vždycky... Um... Nie, ja som vždy bol taký pohoršujúci, mm -hmm. že rád som pohoršoval ľudí a to robím dodnes, ale, ale niekedy, niekedy vyslovene je to aj také, že kalkul, že si poviem, mm že, -hmm. no, že toto poviem trošku, akože takto, nehovorím nič, čo by, mu, čo, čomu by som neveril, Chápem. ale niekedy to poviem tak, aby to proste ľudí viacej pohoršilo zámerne, aby sa to viacej, malo viacej väčší dosah, alebo tak, to robím vám, ale... Ale nehovorím veci, čo by som si akože nemyslel niekde v, v hĺbke seba samého. Ale napríklad, čo robím je to, že niečo je také, že vo väčšine prípadov pravda a niekedy to pravdu ani nemusí byť a poviem, že takto to je vždycky. Vieš, uh -huh. že taký absolutistický. Zveličo, zveličovanie. Hej, hej, zveličovanie alebo také, také absolútne statements. To lebo, to ľudí tak, to, tak to zoberie pozornosť. Alebo poburi, alebo a je tak... niečo, čo pobúri teba? Že je niečo také, že na čím si povieš, že fú? Jasné. Uh, pobúri ma kopec vecí. Napríklad, ja som si úplne myslela, že ideš povedať. Pobúri ma... Mm, veľa veľa takých, takých novodobých rôznych hodnôt ma poburuje, poburuje ma LGBT, <supravenie> to môžem hovoriť? Môžeš. Poburuje ma feminizmus, mm -hmm. poburuje ma nejaké moc liberálne hodnoty, veľa vec, kopec veci. Strašne ma poburuje, keď niekto hlúpi a myslí si, že je múdry, to je peklo. Mm, tak ale to, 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 potom moc nechodíš medzi ľudí na Slovensku, či? Mm, vieš čo? Ja chodím rád medzi ľudí tak, že sa s nimi nemusím rozprávať. Že napríklad rád sa chodím prechádzať do mesta. Tak? Že pozoruješ. Že pozorovať ľudí, ale že, by okay. som, že, že ísť si sadnúť že na stôl, kde je 10 ľudí a okay. komunikovať s nimi, to až tak moc nemusím. A, a keby si skúsil si sadnúť za stôl, že sedíš rovno na stole, vieš? Ako... No, však... Uh, <laughs> tebe vadí, že teraz sedím na stole? Nie, ale ak robíš tú stojku, vieš, či sa cítiš príjemne. Pohoď, ja som zvyknutý byť v stojke. Dobre. poďme k tvojmu detstvu. Aké si bol dieťa? Lebo teraz si naozaj taký, že ako veľakrát človek musí si zvážiť dvakrát, či naozaj hovoríš to, čo hovoríš, alebo či to tak naozaj je. Ale ako dieťa si bol aký? Bol si taký, že kľudnejší, dobrý typek, alebo si bol taký, že fakt, oh, fakt dobre dieťa? Vieš ja som bol akože, som tu teraz. No však, tak ty meníš tú pohovo a ja furt, že ty kokos desí, no. lebo teba to baví, že? Lebo ja som na pohovke proste. Áno, Tak, ja tak cítim, to sa volá pohovka či na pohovke? Pohovka. Ja som na pohovke. Ty si, áno. Teraz, teraz som dobrý s tým mikrofónom. To som tam nemal povedať. Môžeš Sorry. kúdne. No, vieš čo, a keď som bol dieťa, to bola otázka, že? Ak áno, som bol áno. Dieťa. Ja ti ináč môžem kúdne tie aj dvakrát ich položiť, tie otázky. Vieš, že tak okay. už no, dopredu, že si s tým pohode. OK. Um, vieš čo? Uh, mm -mm. či, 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 som bol dobré dieťa, si sa pýtala. Hej. Ano. No, bol som dobrý v tom, že, že uh, som... Ja si myslím, že ja som dosť taký, že empatický. Mm. To sa ti nezdá, ale mm -mm, ja... Nezdá. Ale, nezdá sa to, ale ja fakt som... Fakt? Ja sa niekedy fakt trápim za niektoré veci, čo napríklad e, som niekomu spravil alebo mm -hmm. tak. Že, že, ako, že ja mám dosť silnú empatiu. Avšak, <laughs> áno. A, a, e, vždycky som bol zlý v tom, že ja som hrozne tak túžil po pozornosti. Chápem. A keď som bol malý, som bol vždycky taký triedny klaun a vždycky uh -huh. som vyrušoval a vždycky som proste trepal blbosti a vždycky som chcel robiť nejakú srandu a v tom som bol zlý. Uh -huh. Má som furt poznámky. Chápem. Ale napríklad, napríklad, keď mama bola smutná, tak alebo niečo bolo niekomu v rodine, tak mňa to oveľa viacej zasiahlo ako napríklad moju sestru. Že uh -huh. Som taký dosť taký že, taký, že emočný a empatický a taký, že sa ma veci dotýkajú, uh -huh. ale, ale zase som aké keby taký, ne, taký, taký neposedný. v tom som bol zlý. A kedy si sa naučil skovať túto empatiu a Veš uh, Vieš čo tak, to, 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 to ťa tak život, to ťa tak život uh, naučí, že uh, nemôžeš moc na verejnosti úplne ukazovať nejaké, nejaké také uh, výrazné slabosti uh -huh. alebo čo. Lebo je, je, ja si myslím, že je dobré žiť život tak, že, že, že vždycky, aj keď sa tak necítiš, aj keď, aj keď uh, v tej chvíli vôbec to... Skúdne si zdvihne. To netreba. Dobre. Aj keď, aj keď sa tak necítiš, tak vždycky treba sa tváriť. Uh -huh. Že máš odvahu a že si tvrdý a že uh -huh. stojíš hrdo. Čiže uh neukázať slabosť. Hej, to je plán dôležité. Lebo takto, raz za čas, napríklad, vieš, je dobré ukázať, že ja som tiež človek. Uh -huh. Ale ukazovať to stále, tak... To nie je dobré. To nie... Čiže máš takú predstavu, že ako keby nechceš ľudí púšťať do svojho vnútra? No určite neverejnosť nejakú. Uh -huh. Alebo tak, že keď akože mi niekto je blízky a dôveruje mu, tak hej, ja poviem mu, že proste, že tohto sa bojím a to ma robí smutným alebo toto som nemusel povedať, uh -huh. vieš. Že Čiže to hej, vieš si to tak priznať. To hej, ale, ale vždycky sa snažím na verejnosti ukazovať proste iba takú takú tú stránku, takú nejakú chladnú alebo uh -huh. ako keby uh, takú dištancovanú od, od týchto vecí. Hej, dobre, a keď, si, keď tvoj tátko išiel prvýkrát do politiky, aký si mal na to názor? Ja akože žiadny, nejako extra, ja som akože bol decko vieš. Čiže ja som neriešil mal... si to vôbec. Ja som mal 14 rokov. Dobre, ale vieš, a ako ako dieťa, hej, alebo tínedžer, pubertiak, si sa potom... I, i jak na teba pôsobilo, keď proste prišli nejaké hejty, alebo proste ho niekde linčovali, alebo písali o ňom nejaké veci, alebo tak, že jak si to vnímal? Akože toto sa ma ľudia často pýtajú, mm -hmm. ale ja si fakt nepamätám, že by som toto nejako prežíval. Mm -hmm. Že akože... To by Ne, ale že... Mm, ja, ja som akože... Ja spájam že na Facebooku boli všelijaké, ešte v tej dobe Facebook akože oh. fičal a bo, vznikali tam skupiny, vieš, že a memečka a takéto mm -hmm. veci a akože, také, že anti niečo sú a tak, mm -hmm. vieš. Ale ja si nepamätám, že by ma to nejako trápilo. Čiže že bol som... si s tým v pohode v podstate. Hej, akože ja som už mal nejakých, akože keď to začalo, keď už akože môj otec bol vo vláde a tak, tak ja som mal možno, že 15-16 rokov, vieš, mm -hmm. že ja som akože... Ja bol Asi... úplne malý chlapec a akože som, chápal som, že proste, ok je politik, to je súčasť tohto. Vieš, že a ty si niekedy nerozmýšľal nad tým, že ty by si chcel byť politik? Nerozmýšľal, vieš prečo? Mm -mm. Poviem ti. Povedz. <laughs> a Ja neviem byť dlhodobože seriózny. Mm -hmm. a, ja proste vždy musím trepnúť nejakú blbosť a, a, a neviem... Počkaj, ale aký je rozdiel medzi našimi poslancami a týmto? Mm. Neviem, ja si myslím, že aby som bol v parlamente a jedného dňa by mi proste strihla, aby som tam došiel za, to, za, to, za ten pult, aby som povedal, že všetci ste tu úplný kokotí. Mm -hmm, Chápem, ale podľa mňa oni si to takto aj hovoria. Môže byť. A, no a to je druhá vec, že politiku nesledujem, že ma nezaujíma. Mm -hmm. A hlavne ja sa vôbec nejako akože extra nevyznám, že do ekonomiky a, a a neviem, že čo, akým by som bol prínosom. Ja, jediné, čo, akože, čo, čo, ja mám takú akože vec, že, že čo by som ja chcel uh, možno zmeniť, tak uh, to sú možno skôr také hodnotové otázky, že aby som bol ako záborská, že aby som riešil iba hodnotové veci. Chápem. Aby ja som neriešil ekonomické a takéto, že na tie veci ja moc nezaujímajú. Uh -huh. Lebo ja si myslím, že, neviem, že, že treba žiť tak, aby, ti politické rozhodnutia nevedeli, proste ovplyvniť tvoje Život, jasné. No dobre, čiže politika nie. A ty si vedel, alebo podľa teba si tušil niekedy, keď si dospieval, že by si sa vedel venovať alebo zarábať si Instagramom, alebo sociálnymi sieťami, alebo takýmito vecami? Že Ještě, napadlo ti to? Uh, poviem ti. Uh, ja, keď som bol malý, <laughs> poviem ti, ak môžem. No, nech sa ti páči, povedz. Ďakujem. Neboj vadiť, keď niečo a ja poviem. Nie, nie, kľudne. lebo no, furt rozprávajú. <laughs> kľudne. Uh, ja môžem aj odísť. Uh, no počúvaj, že, že ja keď som malý, ja som, ja som strašne rád zabával všetkých Hej. a strašne som chcel byť herec uh -huh. alebo komik alebo niečo také. A furt som ja robil také, že impressions, že som napodobňoval uh, veci z telenoviel a tak. Mm, z telenoviel. No, moja mamka furt pozerávala telenoviely. Ktorá bola tvoja obľúbená postava z telenoviel? Ja som mal rád, vieš čo som mal rád? A strašne som krašoval Natáliu Oreiro. Prečo? Neviem. Ona bola podľa teba akože... Ne, už neviem, jak vyzerala, ale pár, že keď som malý, tak bola strašne taká... Akože prvý boner v živote som dostal asi na Natáliu Oreiro. Uh -huh. Tak to ti gratulujem. Hm? Ďakujem. Dobre. <laughs> Dúfam, že teraz si sa posunul. <laughs> <laughs> uh, nie ne, ne, som si istý. Á, dobre. Poď ďalej, <laughs> A ju si napodobňoval? Uh, nie, akože z tých proste som také rôzne scénky ukazoval a, tak a... A smiali sa na tom všetci aj dospelí ľudia, že, akože, že by to podľa mňa išlo. Mm -hmm. a, a zároveň som rád kreslil, takže ja som sa vždycky videl tak umelecky, mm -hmm. ale potom ma tento akože, svet um, ma tak uh, eh, keby presvedčil, že to sú blbosti a že treba sa venovať niečomu, čo akože zarába cash a tak. A, a začal som mať také klasické také chalanské ambície, že chcem akože, byť bohatý, chcem mať dobré auto a môžem nadávať. Jasne. A piče. Áno, Kľudne. <laughs> to sa nedalo povedať bez nadávky. Akože nie, no. Dá sa povedať, tuším, že ešte som počul také slovo, že ženy niekde, ale... Hej, chápem. Uh... To neviem, kde si počul, fakt neviem. Uh, no a tak, vieš, že, že, že toto som začal chcieť a, a išiel som skôr týmto smerom, že išiel uh -huh. som akože riešiť tech, lebo tam boli peniaze a tak. A úplne som zabudol, úplne som zabudol, že že takéto som mal veci v sebe, keď som bol malý. Uh -huh. ja, to... Keby keby som vás pýtal, keď som mal 22 rokov, že či som chcel byť niekedy hereč, by som povedal, uh -huh. že čo, ja viem, že asi ne. Ja som to úplne vytiesnil. Uh -huh. a, a potom v 25 som si robil Instagram a začal som akože robiť tieto veci, čo robím. A som si na to rozpomenul, že ja, ja som toto vždy chcel robiť. Uh -huh. A teraz som taký, že až teraz zistujem vlastne, že to ja som chcete. sa totálne myhol po volaniu a že ja by som uh -huh. chcel robiť toto. Že ja by som chcel proste e, sa živiť e, svojim proste, rozprávaním, prejavom a, a a srandami a takýmito vecami. No a ty si si teraz založil uh, vlastný podcast. Hey. Takže svojím spôsobom ideš trošku akože týmto smerom. No idem, ja, ja akože ja sa snažím uh, ja, ja sa snažím dosiahnuť to, že to bude môj jediný akože zdroj príjmov. Len tak zatiaľ je? ešte je to také, že, že Tak je to na začiatku, vieš. Je to na začiatku, ale hlavne aj to, že uh, že, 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 že akože, robota, ktorá robím ja, tak, akože, ktorú robím ja, tak je tak, že to v pohode dáva peniazy uh -huh. a ja mám nastavený nejaký štandard, čiže ja to úplne preklopím na 100% až v bode, keď už to bude akože totálne, vieš, že... Takže viacej. Hej, uh -huh. hej, takže, takže, je to akože dlhá cesta, ale, ale mám taký sen, že jedného dňa budem úplne môcť spustiť takú tú bežnú robotu, veš uh -huh. a že budem sa, že sa len s tým, že čo idem dneska vymyslieť? A bežná robota tvoja je... Akože ja viem, čo robíš, ale že skús možno... No programuješ, ale tak čo vieš. Veľakrát, keď sa povie, že programátor, tak si predstavíš presne takého nerda s tými obrovskými okuliarmi, ktorý sedí za šiestimi počítačmi a takto do toho ťuka. Tebe tebe že mám okuliare? Strašne. Lebo ono je to také nepríjemné, keď sa ti pozerám do očí máš tam okuliare. Dobre, pokračuj. Tak si ich dám okuliare. Dobre, no hej. To je kus chuja, podľa mňa iba. Pokračuj. OK. Mám ti otázku? To také žaluzie, keď čo každý káne nosí, vieš, také s tými čiarkami. Hej. No, mám ti zopakovať otázku, predpokladám, že si ju zabudol. Nie, nezabudol. Samozrejme, že nezabudol. Pýtala si sa, že teda, že čo programujem. Áno, vo výsledku, hej. Vo výsledku obsahovo táto otázka zniela takto, no hovor. No, Akože aktuálne alebo mm -hmm. všeobecne? tak celkovo, vieš, že ja neviem, niekto robí, že aplikácie, niekto hekuje niekoho, niekto robí web stránky, niekto... Po... Všimáš, ako som akože zbehla v tomto? Hej, A už si. som aj skončila. Takže <laughs> hovor, čo? Uh, akože, čo programuješ, vieš? No väčšinou, tak to, to, čo, to čo robím ja, tak teda, akože tá oblasť programovania sa volá, že frontend mm -hmm. a konkrétne, akože čomu sa najviac venujem, sa volá, že React. Mm -hmm. A je to teda hlavne na hlavne na webové veci. Uh -huh. Akože robím niekedy aj takéže aplikácie na telefón a tak, ale hlavne akože webové veci. Nie úplne také klasické nejaké, že stránky, ale tak, to už sa v dnešnej dobe neprogramuje, uh -huh. to už táto sú také tie všelijaké, jak máš, že Zaboný. VX a, a Squarespace a tieto uh -huh. veci, tak tam si vieš vy vyklikať vyslovene stránku. Že nie také veci, ale... Webové proste v aplikácie nejaké a takto. Vieš, že že také, také komplexnejšie veci. Uh -huh. a, a väčšinou, väčšinou sa venujem akože webu. že Robím veci, čo sú na webe. Väčšinou. Ale, ale už som robil akože aj natívne veci, čo, uh -huh. čo sú akože v mobile. A baví ťa to? Uh, no, baví ma to, baví ma to viac ako iné roboty, uh -huh. ale nebaví ma to tak ako napríklad Instagram. Instagram a, uh -huh. vieš, že Není to, není to úplne moja že passion. Je to, také, že, je to také, že tolerujem to. You must have. Hej, je to, je to že, takto, že za to, čo to hádže mm -hmm. a za to, koľko je to roboty, a, ja, že, a už som s tom aj dosť dobrý medzi mm -hmm. za, za, akože za tie roky, čo to robím, tak je to akože dobrý deal. Nie mm -hmm. som určite že ani vyhorety, ani nešťastný, ani nič podobné. Jasné. Avšak, keby, keby napríklad viem sa živiť týmto, mm -hmm tak je to úplne, že, že, že to pútiš. život je sen. Uh -huh. neviem, že a je ako dlho, olgeným. alebo vieš, koľko denne teda času tráviš na Instagrame a TikToku? Veľa. Uh -huh. Všetok. 24, každý deň, cca. spíš? Nie. Aha, jasne, som, ja som zabudla. Bože, ja takéto prízemné otázky ti dávame, ja to nechápem. Uh, neviem, tak, tak som celý deň, akože takto, že, že poviem ti takto. Hej. Tak môžem. Mohol by si prosím odpovedať na túto otázku? Áno, <laughs> môžem. Ďakujem. Um, ja um, mám takých 10-20 minútových okien počas mm -hmm. dňa, kedy robím bez, bez vypnutým telefónom, mm -hmm. takže iba sa venujem práci. Mm -hmm. Do toho mám tréning okolo 90 minút, čo mám bez telefónu. Mm -hmm. To je okolo 300 minút mm -hmm. v dni, čo nemám vôbec telefón. Mm -hmm. Potom spím mm -hmm okolo 8 hodín ano. a ešte chodím dosť často do sauny alebo do lesa to je tiež bez telefónu, to je okolo hodiny. Aj do lesa chodíš bez telefónu? Áno. Uh -huh. A to je okolo hodiny. Uh -huh. a zvyšok som na telefóne. Srečne veľa minút si nejak rozložil. Takže si to, že, tak, tak, takže, takže Cca 15 hodín nie som na telefóne a zvyšok som. Takže som na telefóne 9 hodín. 9 hodín. Dobre. A keby vypli Instagram alebo TikTok, čo urobíš? Tak spácham samovraždu. Mm, ďalší. Bože. Dobre. Inak sa ťa opýtam. Prejdem teraz k tvojim niektorým ako keby kontroverznejším mm, veciam. Áno. Uh, ono celé, podľa mňa, ťa ľudia zachytili alebo začali mne viacej vnímať uh, pri um, téme Simony Salatovej a jej váhy. Áno. Ty máš reálne akože problém so, s stučnými ľuďmi? Nemám, ne, nemám problém s tučnými ľuďmi, uh -huh. Nie, nemám. Tak... Mám elaborovať? No, mohol by si. Um, nie, ja, Filip Sulík, nemám problém s tučnými ľuďmi. Avšak, kde mám detail? V strede. Avšak, um, so Simonou Salátovou mám taký problém, že uh, ako komička je tá posledná, ktorá by mala staviať hranice humoru. Uh -huh. Ona by mala byť tá, čo búra hranice humoru. A, a ona sa 90% jej voľného času, keď akorát nekonzumuje, uh -huh. venuje stavaniu bariér, uh, chodí do rozhovorov, rozpráva o čom sa sranda nemôže robiť, uh -huh. chodí do novín, hovorí o čom sa sranda nemôže robiť. Uh -huh. Mňa hrozne vytáča, že ona toto robí a ešte viac ma vytáča, že ľudia, je to ako validujú, že to je OK a že má takú sledovanosť. A uh -huh. ja mám hrozný problém sa k tomu neviadrovať, lebo to je jedna z vecí, čo ma strašne čo má strašne, irituje. Akože obťažuje, irituje uh -huh. proste túto vo v našom okolí. No dobre, ale zase, keď robí ten stand-up, tak mne sa napríklad nie jej stand-upy páčia. Ja som jej stand-up nikdy nevidel. Mm, tak vidíš, ale ona tam presne ako keby aj pri tom humore sama na seba povie, že je tučná. Alebo no ale je vadí, keď niekto iný to povie. Mm, tak áno, ale tak my, vieš napríklad ja ako žena tiež by mi vadilo, keby došiel niekto za mnou a začne mi hovoriť, že mám, ja neviem, lenže, krivé uši. Lenže, lenže to je iné, to, to nie je vtip, ale... ale, ale... To, je, to je fakt, mám krivé uši. Uh, ukáž? Druhé ešte? Nemáš krivé? Ukáž? Že pozri sa, sa na mňa priamo. Tu som. Dokiaľ odpovedaj mi na otázku. Nemáš krivé uši, Dobre, máš ďakujem. pekné uši. Ďakujem. Ja mám aké uši? Jedno máš väčšie ako druhé. He? Uh -huh. Môžeš sa prestať furt hýbať správa dolova, lebo ja nič nerobím, len sledujem, kde si si. Dobre, však už sa prestanem. <laughs> to Dobre, no. odpovedz mi na otázku. Čiže tebe vadí, keď ona dáva proste nejaké... Nie, vieš, kedy mi začala vadiť? No. Som raz bol v McDonalde uh -huh. a objednal som si whisking bola sírová sezona uh -huh. a proste som si to dal na, na, ta, na ten stôl a nemal som slámku, mm -hmm. uh, tak som sa postavil pre slámku, otočím sa a ona tam nabehla, zobrala mi môj McDonald a utekala s ním von za McDonald. <lík> vieš, keď mi začala vadiť? Že začala mi vadiť vtedy, keď Rytmus urobil si z nej výslovene, že nevínú srandu. Áno, pamätám si na to. A, to, bolo, a to, to, nebolo, že povedali, že ty si tučná, vieš, alebo tak. Oni mm -hmm. on, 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 to mi si bavili na nejakej charite a on mravo, že by si šat mohli robiť 15, uh, oblo, uh, že mohli by... Uh, ošatiť 15 bezdomovcov. A to bol dobrý vtip. A ona sa na tom hrozne opustila. Mm -hmm. Na vtipe. To nebolo, že došla za ňou, že ty si tučná. to nie toto ťa naštvalo vlastne. Tam, hej, tam som začal s ňou mať e, obrovský problém. Mm -hmm. a, a, a vlastne môj, môj boj voči tomuto spočíva v tom, že e, sa snažím normalizovať slovo tučný, že niekto mm -hmm. je tučný, tým, že to opakujem do nemoty. Mm -hmm. A, a to je proste môj boj. Mne, mne, sa, mne vadí, keď sa stávajú bariéry v jazyku a v humore, ešte o to viac. Dobre. Ďalšia téma. Mm, Peťužná na skle a feminizmus a moma a tieto baby, lebo to sú akože reálne influencerky, ktoré A proste... ja mám rád. A ja veľmi. Ale... Ja, ja, ja tak... Ty tak, <laughs> ty ty tak, tak menej tak ako je. Tak, tak akože medium. Dobre. Ale vie, že oni majú proste svoj fanbase a že keď ti vádia, tak ich proste nesleduj. Vieš, čo myslím? No ale... Uh, ale to tak nie je. To, to tak nie je. No dobre, ak ti niečo vadí, tak uh, proste daj všetku energiu do boja s tým, podľa mňa. No dobre, ale ty nemôžeš bojovať s niekoho charakterovou črtou, že je takýto. Nie, nie, ale ty môžeš ľuďom ukázať, že je takýto a zobrať no. mu ten, uh, tú, tú, tú schopnosť uh, ovplyvňovať uh, mienku. Uh -huh. Tak toto vnímaš. Tak dobre, tak... tak uh, spýtam, Keby spýtam, si stále... sa ťa, spýtam sa ťa ináč. No. Keby žiješ v roku 1930. No však to som zárodila akorát, no, pokračujem. A keby žiješ v roku 1930, keď si, si no, spomínaš. Na rok 1930. také detaily, aha. A je tam nejaký Hitler, mm -hmm. čo si robí svoj kontentík. Áno. Píše si Mein Áno. A však pán, keď ti to vadí, tak to nesleduj. nerieš, Že on si píše svoj Mein nech si píše Mein Ale dobre, ale on zabíja ľudí. Ale oni sú tiež zabíjať ľudí. A počkaj, kdo chce zabíjať ľudí? Peťuš? No oni všetci. A, no nie, oni, oni konkrétne ne, ale počúvaj, ja si ten čas spýtam. No. Ten čas spýtam. Keby zobereš nejakú ultra, ultra, ultra feministku a dáš jej neobmedzenú moc, ty si myslíš, že ja neskončím v koncentráku? Ty povieš medzi prvými. Veď to? Takže Ako čo máme že... robiť, ak sa brániť? Chápem. Čiže ty už Lebo si mne tak reálne... 5 krokov dopredu hro... si ja, ja už behám do ja... toho hviezdou. Jasné. Mne ty už ty... hrozí koncentrať. Chápem. Uf, dobre, dobre. Mne ale... Reálne, ale reálne, reálne lebo, lebo, bojovať, hmm. bojovať s tým, už keď nás budú odnášať vo vlakoch do koncentráku, už je neskoro. Ty s tým Am. musíš bojovať, iba keď sú jemné indície, že toto ide do nezdravého, do nezdravej roviny. Ešte čo myslím? Ja akože chápem, čo hovoríš, ale môžem si to potom po ukončení tohto podcastu premyslieť, čo si vlastne hovoril. Ja to tak príjmem a v, si to tak vstrebem. No ty nemôžeš, vieš, ty nemôžeš povedať, že to nemôžeš, toto, ono, lebo Hitler zabíja ľudia a nezabíja, lebo Hitler v roku 1930 tiež nezabíjal ľudí. Dobre, tak prišiel Hitler v že však zoberieme židom trošku iba majtku... Uh -huh. Veš, uh -huh. a to sa stupňuje. To je tá Salomová metóda, že ty ano. postupne, postupne nevšímaš pod maličkých detailov a zrazušť, no že kde to sme? Uh -huh. to, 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 to je bizarúplne, čo sa deje, vieš. A, ale, ale po tých kúskoch ti to tak nedojde. Akože je pravda, že z tejto stránky som to nevnímala. Hej, to je... Áno, je to svojím spôsobom, že dáva to trošku logiky. Tým nehovorím, že s tebou súhlasím. Hej? To absolútnu logiku. Ale, no. reálne, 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 počúvaj. Reálne. podľa teba. No. My tu nemáme akože Hitlerov? Veš, že podľa teba, podľa, teba, Hitler bol jedinečný. Veš, že, že, Hitler bol, že... Tom, jedi, Hitler bol jedinečný v tom, Hitler bol v tom že, mal jedi, že, mal, že mal neobmedzenú moc. No, ja ale myslím, ty si myslíš, že... Že, že... že, keby dáš každému človeku neobmedzenú moc na chvíľu, no. takže všetci by sa akože chovali akože v pohode? No, akože určite nie. Čiže je tu kopec Hitler, no, je, A je tu kopec veľa. Hitlerov, určite všelijakých, ktorí iba, Jediný rozdiel, že nemajú tú neobmedzenú moc. No lenže dobre, lenže Hitler si tú neobmedzenú moc vybudoval a on mal extrémny on dáleči. si si vybudoval, Ale vieš, prečo si ju vybudoval? Lebo mal veľa drog, ktorý dával svojim bojakom. On si ju vybudoval tak, on si ju vybudoval tak, že on proste písal tie svoje magoriny. Áno. Že zoberieme žiť do majetok Áno. a takto. A, a ľudia, niektorí boli concerned, niektorí Áno. ľudia, ale iní boli takí, že... Ježiš, nechaj si ho vypisovať, to nič není, on si iba píše. Kápe. Potom už vyhral voľby a bol taký, však dobre, tak, tak iba toto a iba mm -hmm. toto a iba toto. A zrazu sa odsíš koncentráku. Áno. Lebo ľudia si často všímajú konkrétne symboly. Mm -hmm. Ľudia sa snažia hľadať uh, furt fašizmus na mm -hmm. ultra proste pravici. Hey. Ale, Ale nikto si nevšíma tie isté paterny. Že čo ak sa tá istá vec deje na far left proste? Proste myslím? viem čo a ja ti garantujem, že keď ideš na duhový pochod a tam vidíš tých magorov niektorých, takých, že akože ultra magorov, no, ja, no, ja ti garantujem, že, že keby im daš neobmedzenú moc, mm. tak ja budem v koncentráku. Ale ty tuším, budeš u viacerých ľudí v tom koncentráku. Preto musím veľa bojovať. No, chápem. Čiže takto to je vlastne. Aha. Ja sa iba, ja, ja iba, ja, ja iba mm -hmm. uh, sa bránim. Chápem. Ja, ja, sa iba, ja, sa, ja sa rád neba bránim. Jasné. Ty aby si neskončil v tom... Čiže ty vôbec necestuješ vlakom, hej? Už preventívne. Vôbec. vôbec. A do Polska už vôbec. Dobre. Dám uh, ďalšiu tvoju nejakú akože uh, kauzičku, alebo čo to bolo. Uh, ty si teraz vlastne mal ísť do Fight Night Challenge. Áno. A nemohol si tam ísť, lebo si si trošku preťal prst. Áno. Trošku. Prosím ťa, čo si ty robil s mečom? No to bola Katana. Katana, prepač. Uh -huh. Ja som samuraj. Ja. Takže to dáva absolútny zmysel. No, úplne. Počkaj, to je taký zmysel. Otázka je, bola, že keby si ma stretla bez meču. Uh -huh. Že prečo nemáš meč? No, áno, presne. To je no, ja ťa vždy, na keď sa stretneme v tom McDonald's, tak sa ťa pýtam, že ty prečo dneska nemáš meč? No, no. a nevážne, čo si išiel robiť. No, hral som sa s katanou, čo mám povedať. No, dobre, tak ja skúsim mi nejak akože logicky vysvetliť, prečo sa doma hráš s katanou, keď sa môžeš hrať naozaj s hoci či iným. A mám podľa asi inú odpoveď, no. lebo som samuraj. No. Asi čakáš inú odpoveď, akože, lebo som ťa, samuraj. No. Lebo som dostal na, na narodení katanu od kamarátky uh -huh. a pri, prirodzené pre mňa, teda minimálne je, že keď dostaneš katanu, tak sa s ňou trošku zahraješ. Uh -huh. Hej, dobre, a ako si reagoval, keď si zrazu zistil, že všade je krv? Akože ja som bol dosť kľudný v tej situácii. Fakt? Mhm, mm fakt. Ja, ja, akože a nečakal, to? by to? Vôbec, vôbec nebolelo. Nečakal by som, že, že budem tak kľudný, mm -hmm. ako som bol. Ja som fakt bol, že úplne, že OK, že nemám prst. Mm -hmm. Keď okay, čo idem robiť? Idem asi niekomu, idem asi zavolať, dobre. Vieš, a posom... a ešte si predtým Instagram, ne Hej, dal som si storku, že nemám <laughs> okay. prst. A, a potom som išiel hneď riešiť vlastne, že teraz s tým prstom. A uh, vlastne no um, ja som to s chladnou hlavou akože vyriešil a potom, jak, jak ma kamarát už viezol do nemocnice, mm. mi to dosť krvácalo, mm. akože fakt veľa. A začal som si navodzovať také stavy, že mm. ma tak vypína, vie, že už mm. tak mám taký... Že už si stratil strašne veľa krvi, hej? Áno, áno, áno. Akože asi ne, ale... Asi ne že to je večno hey, že a zožili, no. Asi ne, som dostával také stavy, mm -hmm, mm -hmm. že už som tak zaspával, jakedy, mm. alebo čo. <laughs> Chápem. Aha, a už že si prosím ťa, že ja <laughs> Ale, ale najprv to bolo, akože ešte skôr, mm -hmm. tak to bolo v pohode. Akože mm -hmm. zachoval som chladnú hlavu celkom. A bol si sám doma vtedy, hej? Mal som takú samorajskú rozvážnosť v tej mm -hmm. situácii. Chápem, lebo ty si čo? Samoraj. Mm, Preto mám šlapky na sebe. Chápem. No to je ďalšia vec, prosím ťa. Uh... Počúvaj, vyhneme sa otázka, ktoré odpoviem, že odpoviem, pretože som samoraj. <laughs> <Ja, tak. laughs> čo si večeral? Um, včera? Včera? Mm -hmm. uh kokos, neviem. Dobre. KFC. Mňam. KFC je bomba. V čom najradšej? Taký ten vrep, čo tam robia. Ja mám najradšej tú kašu. To som v živote nemal. Mne príde, že kaša z KFC je strašný kentus. Akože je to strašný kentus, ale strašne to je dobre. Ale som teraz začala byť hladná. No, dobre, počúvaj. A v rámci Slovenska nejak akože známych ľudí a tak, Kdo kto je taký, že ti že fakt strašne vadí, že najviac? M. Mm. Si povedal, že mi tu povieš niečo, čo si ešte nikomu nepovedal. Ok, tak povedal. čo som ešte nikomu nepovedal. Hm. Že si samoraj. To hovorím každý deň, dobre. všetkým. <laughs> tak nič. Uh, najviac z celého slovenska, mhm. alebo že, dobre, tak nepovedam, najviac mi vadí tie, čo akože furt omielam, ale dám niekoho, no. že kto ešte, som nikde nepovedal, mhm. že mi takýto človek mhm. vadí. Uh, taký TikToker Valden. Valden. Ešte to je? Mm -mm. Valden. Než on má pol milióna ľudí a nikto nevie, kto to je. To je zaujímavé. No, ja nemám TikTok. Okay. Tým by som začala. Hej, mm. Kup, začal, si za, aj začal by som ešte tým, že nemáš zrak. To je ešte... To tiež dobré. Ešte by som začala mojim datom narodenia 1930, takže... Hej, no. No. Pravde. Dobre, čiže Valden ti vadí? No, Dobre, on ti vadí prečo? Neviem. A on to vie, že ti vadí? Neviem, asi ne, ale hrozne mi vadí. No dobré, ale tak vadí ti, že vyjadrovanie A ešte, vieš, videa... vadí, ešte, počkaj, ešte mám iných týchto ktoré čo mi vadia. Ešte mám, ešte mám taký, že Live with matuš, či ak sa volá? Áno, hej, toho poznám na Instagrame. Prečo? Ten aj Valden. Uh -huh. A ešte... Live, live with Matúš, alebo Live with Matúš, alebo toto ono s Androu sa tie videa, tak je celkom niekedy vtipné. No nie sú vtipné. No sú niektoré. No, aj sú. Dobre. Ty si z iného roku, ty nevieš už. Tebe sa, zdalo vti, tebe sa dali vtipné, vtipné obrázky v novinách a tak... Akože prepač flag a tieto veci. No, ty si, ty, ty si no. že flag generácia. Áno, presne. Takže a ty? ty... No, ja už som generácia memeček na internete. Aha, tak to som... No, dobre. Proste, neviem, proste... Každé ráno, keď sa zobudím, no. tak moja prvá myšlienka je, že nenávidím Valdena. Uh -huh. A predtým, ako zaspím, má posledná myšlienka je, že nenávidím Valdena. A celý deň medzi tým rozmýšľam, ako nenávidím Valdena. Dobre, a ty... Aj teraz som štyrikrát krát sa... rozmýšľal, že nenávidím Valdena počas takého rozhovoru. Dobre, ale nechceš sa zamyslieť nad tým, že prečo? Neviem, asi taký výraz, ak má to čo, taký, takýho, takého, takého, taký výraz tváre a taká jeho mimika a, a aj to, čo rozpráva, ak sa pozerá proste normálne, že nepo, nemáš to, že niekoho proste, akože ty v tom prípade, že niekoho počuješ, mm -hmm. A že vieš, že ho proste, že nenávidíš? Mám. Koho? To nemôžem povedať. Ja som povedal. Ale ty si kontroverzný ja nie som. Nie, lebo to nepoznáš. Pošepkaj. Nie. Prosím. Baba Jaga. To? <laughs> som si vymyslela práve, lenže vieš, čo ma práve napadlo. Čo? Ja som tiež to že Baba Jaga. Lenže to som zistila, že to je nejaký boxer alebo nejaký fighter, no, no, ja ktorý by ma nemusel. Prečo ako on, prečo práve on? Strašne by mi nemusel najebať, takže ja nemyslela som, akože, prepač, prepač, prepač. On sa volá, že... Do, Balden? Nie, nie, Baba Jaga, on sa volá Mikulásek, Mikolásek, no. že? Ja sa strašne týmto ospravedlňujem, prepač, vôbec som na teba nemierila. Ja prosím, už vôbec ne, prosím ťa. Poďme prosím ďalej po, te od tejto témy. No, fajné challenge. Ty si mali ste teda bojovať so Stricom Filipom. A keď si videl ten zápas, čo si si hovoril, že fú, mal som tu byť, alebo že, á, že možno by mi aj dal akože na piču? Ne, určite som si nevrával, že možno by mi dal, lebo, lebo uh, obidva boli takí, že viem, že, že som lepší, uh -huh. ale, ale jak som bol v tom ringu na ten, na ten stare down, tak no. tá atmosféra bola strašne heavy na mňa. No. Som bol, že ty koko, aký, som ja zase, no panika. že panika tak uh -huh. že to je hrozné. No veď to je presne to, že... Človek si nevie predstaviť, čo tam tí ľudia prežívajú. To je hrozné. A tá nástupovka a tieto veci, už keď tam proste kráčaš medzi len tou uličkou do toho. To, hro... hr... no, to je hrozné. No, vidíš to. No, no, no. Takže. Takže čo? No, takže pôjdeš do toho. No, akože asi hej, ale tak proste, ja to berem tak, že to treba proste zvládnuť. Akože treba to zvládnuť, lenže vieš si predstaviť, že tam kráčaš a teraz v strede chytiš penigatak, Lebo ja som teda zo peniga tako malá a jeden končil naozaj tak, že máš záchranka brala. No chytiš že... penigatak peniga a kráčaš ďalej. To je tá, to On, je tá, ale to nedá to je sa tá cesta Aha, samuraj. To je ten samuraj. Že máš peniga a kráčaš ďalej a neukážeš im, že máš peniga No dobre, lenže keď máš reálny peniga Ale ja na 100% mám penigatak, tak. Ja nemám inú možnosť, <laughs> ako ho proste neukázať. Dobre, rozumiem. Mm -hmm. Takže pre teba je vlastne to, že ty si samuraj lebo s a takom ideš do uh, ringu. To nie je jediná vec toho, že som samuraj. Aha. A ešte máš katanu. A šlapky. A šlapky. Dobre. Uh... Aj, aj šlapky. Akože, ale ne, tak samuraj zase nemá šlapky. Nemá akože... samuraj šlapky. Oni sú verní. Čomu? <laughs> Svojom pánovi? Áno. Hej, no. Dobre, prosím ťa. Skúsim ísť teraz akože na takú vážnejšiu tému. Áno. Hej. Uh... Od, odsekol si si teda dve šlachy, hej? Áno. A mal, mali by ti to zoperovať. Áno, no to je ten problém, že ja neviem, že, lebo tá operácia je taká, že, že pol roka e, nemôžeš si proste zoperovaný, nemôžeš nič uh -huh. a potom ešte po roka... Ja reha... som sa strašne teraz chvíľku bála, čo ideš povedať, že pol roka si nemôžeš... <kým> to, to už môžeš asi, ja neviem. Ja neviem, no pokračuj. <laughs> ja a... som hovorila o varení buchy, ja neviem o čom ty, ale poďalej. Ja som hovoril o... a uh, nič. Dobre, poď uh, No, pol roka nemôžeš nič, a pol roka uh, musíš rehabilitovať, no. aby som vlastne na ten západ vôbec nemohol ísť, takže ja rozmýšľam, mm. že ja si tú operáciu dám, že o rok. Vieš, ona môže no byť dobrá, aj a ty skoro. môžeš byť akože rok s preťatými šláchami, však nemôže sa ti tam stať, že sa ti to nejako zle zrastie, alebo niečo sa ti tam ne, stane? Ne, mi povedal, že možno to o rok, ten doktor. A nechceš akože názora iného lekára? Neviem, ja akože, tak teraz s tým viem ako tak fungovať no. a rozmýšľam, že, že, že teraz ešte dám toto a potom to budem riešiť. Ja neviem. Uh -huh. A ty si robíš plány do života? Nie. Učímal <laughs> som sa. <si. laughs> a aký máš plán na najbližší mesiac? Najbližší mesiac? Mhm. Uh -huh. No... Hmm. Uh -huh. Hm. No, najbližší mesiac to bude december, ne? Tak to budem tak, že budem mať taký čilový vianočný môd mm -hmm. asi, nemám žiadny... A Vianoce plán. tráviš zo, kde? Vianoce trávim... Tak uh, idem pozrieť mamku väčšinou. Mm -hmm. Pozrieť babku. Mm -hmm. Aj tátka niekedy. A tátko vári na Vianoce? Asi hej. A ty varíš? Mm -mm. Prečo? Keďže na Vianoce? Nie, celkovo. Lebo niekedy varím, ale ja viem robiť iba kúra a niekedy na kúra. No, tak to víme za morku. Morka sa dlho robí. Čo? No akože ja robím pečené kúra. Aha, čiže ty ho iba strčíš do truby. Áno. Mm. A, niekedy nemá chuť na kúra, tak ktorý, že tedy si objednám. Ale keď varím, tak varím buď kúra a ešte praženicu, viem. To je super. A niekedy na to nemá chuť. No, chápem. A, ty máš teraz nejakú partnerku alebo priateľku? Ja by som ti aj povedal. Ale. Ešte je kokblok? Mm, nie. Kokblok je, že keď niečo povieš, čo ti jakýby znemožní prístup k iným... Píčam. Chápem. Čiže nemôžeš proste že máš frajerku, Hej. lebo potom by ti prestali iné v By ma to kokbloklo. Uh -huh, rozumiem. Hej. Čiže máš, ale nechceš, aby bola verejná. Proste... Preskúšme otázku. No, ale čo? Tuto by som sa rada zdržala pri tejto otázke. No, pýtaj sa. No a, a tak ako to chceš teraz riešiť? Čo? No, túto tvoju partnerku, ktorá je neoficiálna. Ako chcem riešiť? S kým? S tebou? Nie. Nie ďakujem za túto ponuku. <laughs> ja ju rada odmietnem. Uh, vieš si predstaviť, že by si niekedy proste mal, že dve deti ženu a prácu od 8. do 18. A žiadne piče. Nie? Ne. Mm -mm. Ale keď raz dospieš? Tak potom sa o tom môžem porozprávať. No dobre, vieš si ty predstaviť, že si verný? Ne. To nikdy, je strašné. Nikdy nebuďte verný. Prečo? Som povedal do detailu. Uh, lebo to je neprirodzené, pre muža byť verný. A pre ženu? Pre ženu to je prirodzené. No. Tak a teraz počúvaj, to si veľmi zle zatiaľ. No, akože aký je rozdiel medzi mužom a ženou? Ty si naozaj myslíš, že ja som, som, sem došiel dávať nejaké vyhlásenia bez toho, aby som ti povedal argumenty? Áno. Ty si myslíš, že ja teraz poviem, že vieš čo, neviem? Uh -huh. Ty si, ty, počkaj, ty, reálne, ty, reálne, si myslíš, že ja teraz nepoviem najlepšie argumenty, aké si v živote no, ale a tvoj názor? Mňa názor? to veľmi zaujíma, veľmi ma to zaujíma, dávaj. Ženy sú biologicky nastavené, aby si... To... Inak, začneme začne, začne inde. Písal Ty, Ešte rok. si prihýval <laughs> okay. Začni tou biológiou. OK, počúvaj. A koľkokrát, že to hovorí koľkokrát za rok môžeš e, koľkokrát za život môžeš otehotnieť? Aj 10. 10, OK. Dajme tomu. To je tvoje maximum? Osobné? Viac ja sa nehecneš? Dúfam, že viac nie. Zatiaľ 2, 3. Koľkokrát môže muž oplodniť ženu za život? No možno niekedy ani nikdy. Zdravý muž. Podľa toho, jak je šikovný. Džingis Khan oplodnil 30 tisíc žien. Ale mal on peniaze na to starať sa o, o tie deti? Mal. No a čo? No počúvaj, a pointa je taká. Nemohol oplniť 30 tisíc žien, Oplnil. čo si normálny. 0,4% celého sveta, 0,4% celej svetovej populácie sú dži priami džingischálni potomkovia. Počujeme, nehovor mi, že len... On každý v... Ale deň on nemohol 30 tisíc krát s niekým sa vyspať. nikdy sa nespravil na cecky ani na ksicht. Ty si bol pri ňom? Nie. Avšak. <laughs> uh, men think alike. <laughs> <laughs> Chápem. Uh, no počúvaj. No, po, pointa, pointa, to. znamená, že žena, ak chce... A ide? O evolúcii ide o to, aby vždycky sa urobil čo najlepší offspring. Aha. Aby čo najlepšie. To znamená, že, čo, že, že ženský úspech evolučný hmm. sa meria v selektivite, pretože pre ňu je rozumnejšie si vybrať hmm. 5 v, alebo 3 veľmi kvalitných partnerov. Áno. Mužský sa meria v kvantite, pretože ak je kvalitný muž, tak je logické, rozumnejšie, že oplodní čo najviac žien, koľko len vládze. A povieš mi, kde zostali tí kvalitní muži? Dva tu sú v miestnosti. Aktuálne. Akože ja, Ďakujem. No a počúvaj. Čo ti že o tom žantuje? Ja aj ne, do keľu. Double J, prepač. Za to, že je čierny? Nie, že ty si čierny. Ja som tiež čierny. Prečo sa obkúpuješ toľkými čiernochmi? Lebo... O, viete dobre repovať. No počúvaj. Uh, no, počúvaj. no ja teda, ťa stále počúvam. Teda uh, z biologického hľadiska je pre kvalitných mužov najrozumnejšie ovplodniť čo najviac žien. Uh -huh. Pre ženy je najrozumnejšie byť čo najviac selektívne pri výbere toho muža. Uh -huh. Zároveň ženy sú tehotné a v voľnej prírode tehotné, na toho samé veľa nezmôže. Uh -huh. Preto sme sa vyvinuli tak, že žena má prirodzenú ambíciu si nájsť jedného kvalitného muža, Áno. ostať mu verná a lojalná, aby ju chránil. Muž má prirodzenú ambíciu to čo najviac jebať. Ja. A aj takže, takže, ja na to robili akože normálne že vedecké, akože, že, tie nejaké výskumy. Mm -hmm. A pýtali sa 10 tisíc žien, že mm -hmm. aký muži v akom veku ich najviac priťahuje? Na tom to mám aj graf inak, keď môžete potom ukázať, môžeš, ak ti to niečo dá. kľudne mi to môžeš ukázať. A, a, akože v akom veku ťa najviac priťahujú nie, muži? Nie, nie, nie. sa pýtali, v každom veku Aha. sa pýtali žien, že ktorý vek mužov ich najviac priťahuje. No dobre, a keď a máš počkaj, 36... A potom sa pýtali mužov, ktorý vek, vek žien ich najviac priťahuje. Všetky. No a počúvaj, a ten graf vyzeral tak, že ženský bola x rovná sa y krivka, mm -hmm. že 30-ročné ženy nás priťahujú muži 30 a 40. Mm -hmm. 40-ročné má muži nás 30 a 50. 50-ročné, mm -hmm. vieš prečo to je? Pretože ženy sa vyvinuli tak, že budú s jedným mužom. Preto, mm -hmm. preto že, ženská priťažlivosť sa mení ako, ako stárne mm -hmm. v súlade s tým jej mužom. Mm -hmm. Že ako mužský graf? <laughs> Nechcem to vedieť. Čiara paralelná s x-ovou osou, to mm -hmm. znamená, že mužov celý život od 0 po 80, najviac priťahujú ženy 18 až 23. Celý život. A to je, vieš prečo? Pretože uh, mužom sa to Božte nemení... nemajú vrázky? Nie, mužom sa to nemení podľa, podľa toho ako starnú, uh -huh. uh, takže to implikuje, že ne, ne sú prirodzene nastavení na to byť s jednou partnerkou, uh -huh. ale vždycky sa snažia hľadať čo najplodnejšie ženy. Mhm. Uh mhm. -huh. Uh -huh. Teraz sa tvarím, Teraz sa strašne, podľa mňa, úplne proste neviem, tvarí, tak, tak najväčší geroj, že sa teraz sa ti toto povedal. Absolútne som vyhral svoj mm -hmm. tento argument. Ja si to vôbec nemyslím, napríklad. Lebo... Povec. Akože, zober si len situáciu, hej, že v dnešnej dobe, v dnešnej dobe i kvalitných mužov naozaj je strašne málo. Veľmi málo, hej. No. No a tu, počkaj, ale teraz hovoríš argument pre mňa. Počkaj, ja som počulaj, nedokončila. Počulaj, ale počulaj toto. Ale je kopec žien. Veď ja ti to idem povedať. Ty si ma stále nenechal dohovoriť. Ale ja, dobre, to do nechám, ale no, ja viem, že ideš no, povedať. Hovor, a mám brutálny chcem, argument chcem a nechcem, aby vychladol v mojej no, hlave. Moje veď, ľave. tak hovor. Prečo sú Arabi tak krásni? Kámo, to čo si práve povedal? Ideš niekam do Sáudskej Arabie, tam máš najkrajších ľudí. Čo? Alebo do Izraela a tak trošku najkrajších ľudí. Ty okay. máš potom ale veľmi zvláštny vkus? Poviem ti poviem inač. Poviem ti inač. Ti inač. Um, toto, čo práve hovoríš, uh -huh. je, funguje tak, že, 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 že uh, máš málo kvalitných mužov, to je pravda. Uh -huh. Takže oveľa lepšie pre ľudstvo je, keby tých málo kvalitných mužov oplodnilo väčšinu žien. Uh -huh. A tí najmenej kvalitní opodnili nula žien. Uh -huh. Takže v našej spoločnosti je to tak, kvôli tým konvenciám, ktoré tu mám nastavené, že každý muž si zoberie presne jednu ženu a sa pekne podelíme a zachovávame ten napíču genofont uh -huh. na ďalšie generácie. Ale práve to, čo ty vravíš, je argument e, alebo dôvod sa e, prikládať tej mojej teórii, uh -huh. pretože keby to bolo tak, ako ja hovorím, tak tí najlepší samci by zobrali väčšinu žien. Tí strední by zobrali ten zvyšok a tí najhorší by zobrali nič. A tým pádom by každá generácia bola lepšia a lepšia a lepšia a lepšia, aby sa ti tu proste vyrastol taký Dubaj s krásnymi ľuďmi a s drahými autami. Preto v arabských svetoch proste je to tak úžasné, lebo proste je tam mnohoženstvo a mnohoženstvo je neodlučiteľná, neodlučiteľná súčasť jednej kvalitnej v spoločnosti. Dobre, a prečo napríklad žena nemôže mať mnoho mužstvo? Lebo paradoxne, ja som toto pred nejakým pol rokom riešila a na svete neexistuje jedna jediná krajina, kde by bolo mnoho mužstvo uh, povolené. No veď práve, veď to Ale však ty hovoríš argumenty pre mňa. Ale veď ja, ja si sa ťa pýtam zoberiem pr... so sebou na budúce, ako niekoho, kto bude hovoriť argumenty za mňa. Ja sa ťa pýtam, prečo proste žena ktorá je krásna, múdra, vzdelaná, má neviem čo, by nemohla mať 5 UK tých mužov. Tých 5 týpkov, Ale veď čo, čo keď to žena nechce mať deti? Čo keď chce iba Ale chodiť biologiu, s tým, s tým, s tým s tým, a s tými byť? Tvoju biológiu nezaujíma, že nechceš mať deti. Ale zaujíma. Nezaujíma proste v roku... A na čo potom existuje asi V roku 10 tisíc pred Kristom sa nedávalo do ksichtu semeno. A zase si tam bol? Ty to nemôžeš mať deti. Čítal som Bibliu. Ježiš Kristus povedal. Bolo povedané. Blahoslávený buďte tí, ktorí ne ejakulovať, neulakomíte sa na tvár vašej družky, ale dovnútra ju naplníte husá, husá. vašim božským teplým semem. Dobre, prosím ťa, ja sa strašne obávam, že to. Evangelium my... podľa Matúša, 14 2. Dobre, prosím ťa, chcela by som sa opýtať, že a máš radšej sladké či slané jedlo? Každý, kto poruší ktorékoľvek týchto prísáhaň, z týchto, prikázaní, z, uh, navždy bude horieť v pekle. V pekle. Mm -hmm. Dobre, a máš radšej, čo máš rad kapustu? <laughs> Ani ne. Dobre. No. Dobre. Filip, tak ja by som sa ťa chcela opýtať, že hm, aký darček si nám doniesol? Um, mám takú sadu šálok. <laughs> Uh, men, Proste ne, si zabudol. Zabudol som, Ako hej. správny samuraj by si mal teraz čo urobiť? Harakiri. Mm -hmm. <laughs> Máš tu katanu? <laughs> nie, ale ty, no, si... my... A jak to, že tu dneska nemáš meč? Hovorím, v mieri dneska. <laughs> no takže čo urobíme s tým darčekom? Um, môžeme sa spraviť tak. Ten darček budem dávať niekomu zo sledujúcich? Áno, nie mne. Môžeme to urobiť tak, že uh, uh, nie, niekoho vyžrebuje, vyžrebuje za to? Žrebuje za to. Ok. Niekoho vyžrebujeme mm -hmm. a uh, ja niečo vymyslím mm -hmm. a a nebude a to. A bude to, bude to mystery box. Mystery box. Bude Dobre. to mystery box. Čiže bude to mačka ja, vo vreci. Ja doručím, hej, mačku vo vreci, jednemu zo vyžrebovaných Daj si pozor na to, čo hovoríš, box. lebo niekedy máme hostie aj v Košiciach a tak ďalej. Teda uh, vyhercov. Aha, ok. Um, Čiže ty záhadný, doručíš, že mne. Záhadný balík. Mne doručíš záhadný balík, ktorý ja pošlem nejakému, uh, kto vyhral. Áno. Dobre. Áno. Ja by som týmto chcela povedať, že nemusíte sa báť, ja ten balík najskôr prezrieť. Se... <laughs> <laughs> Tam nie sú nejaké pozostatky katany alebo iných vecí, ktoré Filip rád uh, rozdáva. No, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Ja ti môžem teda povedať, že um, to bolo veľmi zaujímavé počúvanie toto. <laughs> Tvoja teória mnohoženstva, mnoho mužstva... Mm. Dobre. Bomby, ale, ne? Bomby, ale... Ja ale, počúva, stále ale... My, ale ja si stále myslím, že aj žena nemusí mať deti a môže mať viac detí. Ja, ja ti poviem výnimku. Uh -huh. Ak už si počala. Počala som už Počala aj. si. Uh -huh. Tak uh, podľa mňa už to je jedno. Podľa mňa už sa môžeš akože, rozdávať. Ale ja som nehovorila o sebe. Chceš sa rozdávať? Nie. A prečo si myslíš, že sa nechceš rozdávať? Lebo keď ja sa chcem rozdávať, prečo ty nie? Lebo ty si ešte nepočal. Nie, lebo ja som muž a muž má prirodzenú potrebu sa rozdávať a žena má prirodzenú potrebu sa šetriť. No tak ja sa chcem šetriť. Aha. <laughs> to pravím. Dobre, ako On sa chce rozdávať. Dobre, čau. Ďakujem, Čiže, že si ďalší. Že, že, že sa chceš porozdávať niekedy. Čau, stopuje sa toto, to už. Čau, Vy, teď, to. ďakujem veľmi pekne. A ešte si povedal jednu vec. Môžem? Nie, nie. 10 sekúnd. No daj. Um, budem veľmi rád, ak zanecháte komentár. Kľudne aj uh, neprajnícky. Mm -hmm. Ja si komentáre nikdy nečítam. Mm -hmm. Ja áno. Ja nie. No. Nemala by si. Nemala. Dobre. Takže napíšte, čo len, čo len vás napadne. Ja si to aj tak neprečítam. Čaute. Čaute. Ďakujeme, Ča. že ste si vypočuli tento podcast. Ak sa vám páčil, odoberajte nás na sociálnych sieťach a YouTube. A nezabudnite si vypočuť ďalší diel.